Čiže potiahnete ju za vlasy, nech vie, že je vám. Ak sa v Komárne či širšom regióne povie dramaťák, milovníci divadla vedia, že je o zábavu postarané. Tento rok bude toto študentské umelecké teleso oslavovať 15. výročie od znovu založenia dramatického krúžku. Pre divákov si pripravili krásnu rozprávku Popoluška a tučná myš. Pripravili sme ju podľa klasické rozprávky bratov Grimovcov, ale samozrejme pridali sme aj také, nazvem to klišé, ale v tom dobrom slova zmysle, zo všetkých Disneyoviek a zo všetkého, čo okolo Popolušku vzniklo, pretože Popoluška je vlastne svetový fenomén a my sme si to vytvorili tak po svojom. Je tam veľa postav a príbehov pre deti, ale samozrejme na svoje, aspoň dúfam, si prídu aj dospelí, pretože niektoré dialógy sú tvorené s takým dvoj a možno až troj zmyslom. Negatívnu postavu Drizelu, ktorá je sestra Popolušky. Samozrejme, Popolušku máme veľmi radi, ale tak musíme hrať tú negatívnu postavu. A som samozrejme veľmi rada dramaťáku. Jozef mi vybral postavu Macochy pre muzikál Popoluška a tučná myš a hrať negatívnu postavu nie je veľmi ľahké, ale pomaličky sa do toho dostávam aj teda moje céry. Na projekte Popoluška a tučná myš pracujeme už 2 roky. Najprv sme začali ale s letným táborom, kde sme vlastne spracovali nedokončenú časť scenára s malými deťmi. Myslím, že sa nám to vcelku aj podarilo za týždeň. Naozaj deti boli veľmi šikovné. Ela Popola! Majiteľka všetkého Popola v našom dome. Hrám tie taktiež negatívnu postavu Emily. Som teda zlá sestra Popolušky a Andrejku máme v skutočnosti veľmi, veľmi radi, lebo je to stelesnenie Popolušky a dúfam, že nám všetko krásne vyjde, lebo zatiaľ sa to darí úplne skvelo. Dvojročnú prípravu spôsobilo aj to, že vlani ešte projekt nebol úplne hotový, nácvik trval len týždeň a dokonca tučná myš zožrala scenár. A tak sa stalo, že všetky myši dostali pre istotu osobitného režiséra. Okrem Jozefa Černeka tak vzala taktovku do ruky aj Roberta Krmášková a tvorba diela nabrala nový spád. Popoluške hrám úlohu princa, je to dosť ťažká úloha, lebo naraz musíme tancovať a spievať. A keďže korením tohto predstavenia bude opäť tanec, okrem dvoch predchádzajúcich úloh museli herci zvládnuť aj toto umelecké vyjadrenie, už tradične pod dohľadom choreografky Broni Bočánekovej. Znamenalo to pre mňa naučiť sa začať spievať, dať o dosť viac z mojich skúseností z tanca do tancov a tiež sa zdokonalovať v herectve. Určite je to hodné aj pre dospelého diváka, však deti na to smú vziať aj dospelí. Premiéra je za dverami, bude 22. marca, ale už dnes je beznádejne vypredaná, rovnako ako ďalšie 4 predstavenia a predstavenie si zajednalo už aj 6 škôl. Avšak výber termínov ďalších repríz je už v plnom prúde a dozviete sa o nich napríklad na sociálnych sieťach či webovej stránke dramatak.eu. Tak a nedáme jej kúsok síru? Síru? No, sírka poteší v každej chvíli. Pevne verím, že tých divákov naozaj nesklameme a že toto predstavenie odohráme aspoň v toľkých reprízach ako Sen noci svetojanskej. A tých bolo presne 46 a vďaka vám, divákom, tým verným, ale aj tým úplne novým, ho bude snáď možné aj prekonať.